parlamente zneli celý deň argumenty pre a proti odvolaniu ministra vnútra. Hlasovať budú poslanci zrejme zajtra. Koalícia chce meniť zákon na fungovanie úradu na ochranu oznamovateľov. Aké zmeny sú potrebné a prečo? Kandidát na post prezidenta policajného zboru sa zajtra postaví pred poslancov. Aké otázky majú pre neho pripravené? Sledujete komentáre dňa. Vítajte. Parlament by mohol rozhodnúť o tom, či Matúš Šutaj Eštok zostane ministrom vnútra zajtra predpoludním. Opozícia žiada odvolanie šéfa rezortu vnútra za personálne výmeny či akciu proti migrácii na hraniciach. Koalícia kroky ministerstva schvaľuje. Ako má verejnosť vnímať ignorovanie úradu na ochranu oznamovateľov? Ako má verejnosť vnímať ponižujúce a šikanózne preradenie vyšetrovateľov? Nikto nespochybňuje právomoc ministra vnútra vymeniť ľudí, ale zákonným a etickým spôsobom. Ak sa minister vnútra Matúš Šutaj Eštok rozhodol nežiadať o súhlas a nekomunikovať s riaditeľkou úradu na ochranu oznamovateľov, urobil tak jednoznačne posúdením uvedeného ustanovenia, ktorému takúto povinnosť neukladá. Pokiaľ sa mýlil, ukáže nám to čas a budúcnosť. O odvolávaní ministra vnútra aj o ďalších témach budeme diskutovať s poslancami parlamentu Samuelom Migaľom z Hlasu SD. Dobrý večer. Pekný večer, ďakujem za pozvanie. A vítam aj Jaroslava Spišiaka z Progresívneho Slovenska. Aj vám dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Pán Spišiak, Progresívne Slovensko iniciovalo celú túto schôdzu k odvolávaniu ministra vnútra. Ako zatiaľ hodnotíte tú rozpravu k odvolávaniu, najmä po tej argumentačnej stránke? Tak k rozprave sme sa v podstate dostali až dnes po 3 dňoch rokovania. Ja som sa snažil prihlásiť ako prvý do rozpravy, len ma predbehli poslanci z Hlasu. Neviem, ako sa to mohlo stať. Boli sme rýchlejší. Boli rýchlejší. Len ja som mi hovoril, že prosím vás, pustite ma dopredu, lebo však ja mám hovoriť, že prečo chceme odvolať. Vy na čo chcete reagovať, keď ani nepočkajte, že aké máme tie naše argumenty, dôvody, prečo to robíme. Čiže zhruba v tom duchu, že prvý deň, druhý deň nás v podstate skoro nepustili k slovu, lebo koaličná politika je taká, že majú právo hovoriť, ako dlho chcú. Ministri, aj spravodajcovia. To v podstate je to dlhodobo v rokovacom poriadku. Počkali sme až na dnes. Áno, opozícia vlastne vyčíta koalícii, že vedela, kedy budú k dispozícii hárky na prihlásenie sa do písomnej rozpravy, tak ste to využili a podpísali ste sa, alebo prihlásili ste sa do rozpravy ako prvý. Aký bol teda váš zámer? Aký bol zámer koalície? Nejako to obštruovať? Mrzí ma to, že opozícia je nespokojná, ale sú to klasické procesy, ktoré v parlamente prebiehajú a ja by som možno len poopravil trošku pána Spišiaka, že nemal rečniť on na začiatku, ale skutočne rečnil pán Michal Šimečka, ktorý predkladal v podstate tento návrh. Takže bol to on prvý, no a potom následne áno, koalícia jednoducho sa dostala k slovu a my sme hovorili všetky tie argumenty, prečo by minister Matúš Šutaj Eštok nemal byť odvolaný a prečo je to človek, ktorý na správnom mieste. Musím určite povedať to, že jednoznačne ten dôvod, pre ktorý sa trasie opozičné Olano, že chcú odvolať najakčnejšieho ministra vnútra, pretože minister, ktorý prišiel na rezort po pánovi Mikulcovi, tak začal upratovať od prvého dňa. Poďme sa teda pozrieť na tie dôvody, ktoré teda opozícia tvrdí, že by teda mali byť tým, prečo má byť minister odvolaný. Problémom sú teda, pán Spišiak, najmä personálne zmeny, ktoré urobil minister vnútra od nástupu do funkcie a týkajú sa najmä vyšetrovateľov okolo Jana Čurilu, ktorý ich postavil mimo službu. Treba ale povedať, že minister postavil mimo službu aj ďalších obvinených policajtov. V čom je teda prípad Čurilovcov podľa vás iný? No práve význam tohto odvolávania vidíme okrem iného aj v tom, že až keď sme navrhli to odvolávanie a sme začali argumentovať, že v čom vidím problém jeho postupu, čiže jak právny, tak etický, morálny, všelijaký, tak až potom následne, až po odvolaní týchto prvých vyšetrovateľov, začal v podstate odvolávať aj ostatných policajtov, ktorí boli obvinení z trestného činu. No a zrejme zvážil alebo nezvážil, alebo sa len snažil zachrániť tú situáciu, aby nebolo to jeho konanie diskriminačné voči tým ostatným. No len je otázne, či za takú krátku dobu stihol zvážiť každý jeden prípad zvlášť, lebo prezumpcia neviny platí v tomto prípade a každý prípad je individuálny, lebo v zákone
je napísané, že síce musí, ale sú tam argumenty, že iba v ktorých prípadoch musí. Nie vo všetkých, ale treba to jednotlivo posudzovať. Čiže aj jeho kroky sme vlastne tam argumentmi právnymi, profesnými, politickými jednoznačne preukázali, že konal unáhlene, mal konať tak, ako sa patrí na ministra vnútra, nie na ministra Smeru alebo Hlasu. Jednoducho pre všetkých občanov, aby bolo jasné, že čo robí, prečo to tak robí, aby to nevyzeralo, že to je pomsta, revanš, tak, jak to prezentujú vo svojom programovom vyhlásení vlády. Čiže to bolo podľa vás účelové? Čo myslíte? No postavenie mimo službu práve vyzerá to tak, okolo lebo Jana robil Čurilu. to tak, že to tak vyzerá. Mohol to robiť aj inak, mohol to robiť rozvážne, právne čisto vysvetliť všetky svoje kroky, lebo namiesto neho to napríklad dnes vysvetľoval naozaj odborne pán Gašpar. Viete len, že pán Gašpar je obvinený práve tými Čurilovcami, čiže jeho obhajoba vyzerá ako účelová, lebo on je zaujatý, on práve potrebuje, povedzme, aby tí Čurilovci boli odstavení a tým pádom sa snaží obhajovať kroky pána Eštoka. Čiže aj toto potvrdilo to, že ak by to robil tak, ako sa to robiť má, tak by nemusela byť táto polemika, lebo občania by pochopili všetci, že koná zákonne a s ohľadom na to, že koná spravodlivo, objektívne pre všetkých. Pán Migal, súd v prípade dvoch vyšetrovateľov už rozhodol, že minister teda konal protizákonne. V prípade Jana Čurilu tam bolo iné rozhodnutie. Samozrejme, všetky prípady idú ešte na odvolávací súd. Ak sa ale potvrdí to prvostupňové rozhodnutie, tak aj ministerstvu hrozí dosť vysoká pokuta. Nemal podľa vás Matúš Šutaj Eštok svoje kroky najprv konzultovať s úradom na ochranu oznamovateľov? Ak dovolíte, zareagoval by som najprv. Možno môžeme si postaviť otázku presne naopak. Čo keď teda ten najvyšší odvolací súd potvrdí, že minister vnútra má pravdu? Áno, samozrejme, toto sa môže stať. Čiže nestávajme to do tejto roviny. Ale každopádne tento problém tu je. Ak dovolíte, aby som rád dokončil, chcel by som možno zareagovať aj na to. Ja neviem, z akého dôvodu si tu opozícia uzurpuje právo deliť tých policajtov na dobrých a zlých. Ja by som si to nedovolil tvrdiť. Ja dnes už naozaj neviem, kto v celej tejto kauze má naozaj pravdu, pretože vidíme tu rôzne argumenty z jednej strany, vidíme tu rôzne argumenty z druhej strany a preto by som bol naozaj rád, keby sme predtým, ako budeme vynášať súdy a ako budeme tu 3 dní robiť toto politické opozičné divadlo, nechali rozhodnúť súd, ktorý povie, na čej strane je naozaj pravda. To znamená, že nechajme tomu čas, dajme tomu čas, nevnášajme do toho politiku, a počkajme si na to rozhodnutie súdu. Ja verím, že príde v krátkom čase. A na margo vašej otázky, čo sa týka toho úradu na ochranu oznamovateľov protispoločenskej činnosti, ja hovorím jedno. Pozrime sa, dajme si celý tento prípad na jednu časovú os. A pozrime sa na to, do akého stavu prišiel minister vnútra Matúš Šutaj Eštok. Minister vnútra prišiel do stavu, kedy boli policajti obvinení zo zneužitia právomocí verejného činiteľa. Následne na to žiadali o ochranu úrad pre oznamovateľov protispoločenskej činnosti. To znamená, že minister, keď tam prišiel, našiel to v takomto stave a jednoducho postupoval podľa zákona. Obvinených policajtov postavil mimo službu. Ale poznáme aj rozhodnutie Krajského súdu, ktorý tvrdí, že Čurilovci, že tam jednoducho nie je dôvod na väzobné stíhanie. Počkajte, zase tu motáme stíhanie. teraz hrušky s jablkami a to mi určite dá aj pán Spišiak za pravdu, pretože súd, ten, o ktorom vy hovoríte, nerozhodoval o merite veci, ale rozhodoval o väzbe. Čiže v žiadnom prípade sa my tu nemáme o čom baviť, že či to je alebo nie je odôvodnené trestné stíhanie. To je zase ďalšie rozhodovanie. A preto hovorím, že ľudia sa už v tom naozaj strácajú. Ale aby som dokončil, keby to bolo naopak, že by požiadali najprv o ochranu úradu na ochranu oznamovateľov protispoločenskej činnosti a následne na to by boli postavení mimo službu, respektíve boli by prijaté tieto kroky. V takomto prípade som ochotný polemizovať o tom, že pán minister mal postupovať tak, ako si to želá možno opozícia, alebo tak, ako by si to želali oponenti na druhej strane. Je to v takejto časovej súslednosti a pán minister postupoval podľa zákona tak, ako postupoval mať. A už len dodám, ak dovolíte, tak len jednu vec. Mňa už naozaj tieto posledné týždne
osobne nebaví počúvať toto vyplakávanie zo strany či už opozície, alebo možno samotných dotknutých policajtov. Ja, pokiaľ viem, tak policajný zbor je ozbrojená zložka, kde sa funguje na princípe rozkazov. Pokiaľ je to inak, tak to môžeme potom rovno zabaliť. Jednoducho platia tu nejaké rozkazy, platí tu nejaká hierarchia a aj títo elitní policajti by jednoducho mali strpieť tieto úkony, pokiaľ nerozhodne súd o tom, či je pravda na ich strane alebo na strane ministerstva vnútra. Pán Spišiak, súhlasíte s takouto argumentáciou, pretože advokát vyšetrovateľov Peter Kubina vidí problém aj v tom, že minister vo svojom rozhodnutí jasne neodôvodnil, prečo stavia týchto vyšetrovateľov mimo službu a nie je tam ani uvedený čas, že dokedy budú postavení mimo služby? Samozrejme, že nesúhlasím s tým. A hlavne súhlasím s tým, že delili sme tam policajtov na dobrých a zlých. Jednoducho minister vnútra musí prijímať personálne opatrenia bez ohľadu na toho, či je policajt dobrý alebo zlý. Vždy musia byť zákonné a zákonným spôsobom vykonané. O tom hovorí aj program vyhlásenie vlády, o tom hovorí ústava, na ktorú sa toto vyhlásenie vzťahuje, a ako aj zákony. A my sme tam jednoznačne preukázali, že tu pán minister konal predčasne, obchádzal, minimálne v najlepšom obchádzal a v najhoršom porušil, možno vedome, zákony, ktoré upravujú túto jeho činnosť pri postavení mimo služby týchto konkrétnych policajtov. Čiže nie, či sú dobrí, či zlí, ale toto hovorí zákon, ústava a nie opozícia. A my sme toto chceli. Keď už raz sa rozhodol to robiť, mal to robiť tak, aby sme nemali čo namietať, lebo jednoducho koná v zmysle zákona. On si myslí, že koná v zmysle zákona, on to hovorí, ale náš právny názor je úplne iný. Tak preto vlastne... Aj to, keď sa vrátim k tomu zase len o tom, sú to dva rôzne právne názory, ako viete, dvaja právnici, tri právne názory, čiže nechajme to naozaj rozhodovať. Ja len by som chcel naozaj upriamiť pozornosť na to, že zatiaľ, kým sa deje toto divadlo pred kamerami, koniec koncov minulý týždeň v jednej televízii vaša kolegyňa tiež hovorila o tom, že a sťažovala sa na to, že ste sa dostali na rad, až keď odišli médiá. Čiže tam sa len potvrdilo to, že naozaj toto celé je len politické divadlo a že opozícia jednoducho chce zaujať, pretože doteraz spala a k tomuto ju vyprovokovali novinári. Ak dovolíte, tak za ten čas, čo minister vnútra jednoducho musí strácať čas na takejto nezmyselnej schôdzi, riešia sa veci, rieši sa téma migrácie. Minister vnútra bol na hraniciach s Maďarskom, kde je najvypuklejší problém. Samozrejme, okrem tých opatrení, ktoré sa urobili u nás. Bol na stretnutí ministrov vnútra V4 v Rakúsku. Chystá sa veľmi dôležitý summit práve v Bruseli, pretože áno, súhlasíme s tým, že migrácia sa musí riešiť v Bruseli. Ale kým sa migrácia vyrieši v Bruseli, tak za ten čas my musíme niečo konať. Nemôžeme sa jednoducho na to prizerať. Ja rozumiem, že pán minister má aj kopec inej práce, ale zase na druhej strane je to opozičné právo odvolávať ho, ak teda vidí alebo má dojem, že sú tam nejaké pochybenia. Akurát by som možno... Čiže ja chcem povedať, že minister, ak si myslel, že má právo tak urobiť, má použiť právne kroky, aby toto spochybňovanie mohol vyvrátiť. Čiže on sa mohol aj predbežne opýtať toho úradu, že či platí výnimka, alebo neplatí výnimka. Ak by neplatila, tak by mohol podať tú žiadosť. Jemu nič nebránilo jednoducho to odôvodniť. Takisto personálne rozkazy. On napísal, len citoval zákon, ale metodické usmernenie, ktoré je vydané ministerstvom vnútra na aplikáciu tohto paragrafu, jednoznačne hovorí, že to musí byť zdôvodnené, musí tam byť spis, musí tam byť dôkaz, musí tam byť všetko. Toto tam nebolo. Ak by to tam bolo, tak by sme nemali čo argumentovať. Prečo to tam nebolo, pán Migal? Prečo to tam nebolo? Určite ste sa bavili o tom s pánom ministrom. Ako to hovorí pán Spišiak. Ja pána Spišiaka poznám veľmi dlho a ja ho poznám ako skvelého policajta. A ja si myslím, a som o tom presvedčený, že keby pán minister hovoril ako policajt, tak by hovoril úplne inak, ako teraz hovorí ako politik. Pretože ja si, pán Spišiak, neviem predstaviť, že vy by ste prišli po výmene a po menovaní ministrom vnútra ako človek ministra vnútra, za ktorého je minister vnútra politicky zodpovedný. Dobre, ale nebolo by jasnejšie, keby tam nebolo riadne odôvodnenie. A vy by ste si tam nechali ďalších tých ľudí, ktorí tam boli predtým. Vy ste robili rovnaké personálne výmeny. A robili ste ich rovnakým a možno, že ešte
ťažším a vážnejším spôsobom. Neskáčme si do reči, prosím vás, držme sa témy. Bolo to všetko zdôvodnené a bolo to urobené podľa zákona. Čiže máme na stole veci, bolo to rozhodnuté tak, ako to rozhodnuté bolo. Minister to neurobil, ale minister to neurobil tak, že sa buchol po bruchu. Jednoducho existuje tu právny názor ministerstva vnútra. Bolo to robené podľa zákona o štátnej službe, podľa tých presne paragrafov. Ja nie som právnik, nebudem ich tu citovať, lebo zbytočne by som sa zamotal. Ale jednoducho takáto argumentácia zo strany ministerstva vnútra tu bola. Minister si za ňu stojí a my rovnako jednohlasne ako poslanecký klub strany Hlas sociálna demokracia stojíme za našim ministrom. Dobre, počkajte, ešte poviem veľmi dôležitú vec, čo sa tam dnes veľmi krátko. Jeden z našich poslancov vyzval pána ministra, že v prípade, ak súd, ktorý bude ten správny nakoniec rozhodovať o týchto úkonoch, ak rozhodne, že minister sa pomýlil, alebo že mu nedá za pravdu, či odstúpi, tak minister prikývol, že áno. Tak sme zvedaví, ako dopadne na tom súde. Dobre, ja by som teda vyzval opozíciu a stranu Progresívne Slovensko, aby rovnakým metrom pristupovala k takejto výzve a že v prípade, ak súd rozhodne o tom, že ministerstvo vnútra a minister vnútra mal pravdu, aké konzekvencie voči vašej strane príjmete. My nemôžeme odstúpiť, nás volili občania. My vlastne hovoríme v mene tých občanov, čo sú zvedaví. Preto sa pýtam. Uznali by ste možno chybu ako opozícia? My sme sa ospravedlnili. Dobre, posuňme sa ďalej a pozrime si, čo o ochrane vyšetrovateľov okolo Jána Čurilu hovorí samotný minister vnútra Matúš Šutaj Eštok, ale aj špeciálny prokurátor Daniel Lipšic. V tomto prípade sa mi nezdá, že je všetko, keď to poviem ľudovo, v kostolnom poriadku s tým, komu tá ochrana bola uvedená, kým a za akých okolností. Preto som si splnil svoju povinnosť a podal v tomto prípade trestné oznámenie. To znamená, ak existuje kvalifikované oznámenie a žiadosť o poskytnutie ochrany, prokurátor je povinný takúto ochranu svojim opatrením bezodkladne poskytnúť. Dobre, pán Migal, kde teda podľa vás, alebo podľa koalície, podľa ministra vnútra zlyhala špeciálna prokuratúra, keď sa teda rozhodol pán minister na ňu podať trestné oznámenie? Tu by sme asi mohli začať možno aj trošku zoširšia. Ja v prvom rade som presvedčený o tom, že Daniel Lipšic sa nikdy nemal stať špeciálnym prokurátorom. A to môžeme zase rozoberať do podrobna. Toto nie je téma dnešnej relácie, to je veľmi zoširoká. Ale v každom prípade aj teraz v jeho vyjadrení nevidím nestranného špeciálneho prokurátora, ale ja tam vidím zaujatého obhajcu práve istej skupiny policajtov. A vraciam sa zase k tomu, čo som hovoril, že zase tu proste niekto sa nám snaží vytvoriť ten dojem, že títo sú dobrí a títo sú zlí. Hej, čiže preto ja vidím, že tam tie pochybenia prichádzajú jedno za druhým, respektíve manipuluje sa to trestné konanie ale tak, Daniel Lipšic tiež iba citoval zákon, ktorý paradoxne schválila strana Smer ešte v roku 2019, keď boli súčasťou vládnej koalície. Pozrite, čo sa týka samotného úradu na ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. Bolo to za vlády Petra Pellegriniho, keď bol tento úrad schválený a bol jednoducho prijatý alebo začal fungovať. Pokiaľ si dobre pamätám, jeho šéfom v tej dobe bol pán Peter Kovačík, bývalý policajný prezident Matovičovej vlády, ktorý bohužiaľ dneska je obvinený zo zneužitia právomocí verejného činiteľa, ale on veľmi dobre vie, prečo z toho obvinený je, beží tam súdny proces. Pokračovalo to ďalej výberovým konaním, tam bola vybratá pani Dlugošová. Tedy sa ten úrad naozaj sfunkčnil? Ten úrad sa sfunkčnil. Pani Dlugošová je preukázateľne človekom, ktorý je spätý s progresívnym Slovenskom. Preto tu máme vážne pochybnosti o tom, že tento úrad je naozaj nestranný a bohužiaľ my v tomto skutočne vidíme to, že tento úrad sa jednoducho zapojil do tejto nejakej hry a postavil sa na niečiu stranu. A ak dovolíte, tak náš návrh, a bavili sme sa, rozprávali aj pred reláciou o tom, že chystajú sa tam zmeny, tak teda zmeny sa chystajú. K tomu sa dostaneme, samozrejme, ale aj pani Santusová, ak sa nemýlim, má tento status vlastne oznamovateľa korupcie. Dobre, že otvárate túto tému, pretože práve sú to poslanci Progresívneho Slovenska, ktorí sa stávajú do pozície a do role ochrancov žien, s čím ja naozaj súhlasím, že ženy treba chrániť. A v tomto prípade naozaj pani Diana Santusová požiadala o ochranu preto, že mala preukázateľne
dokázané sexuálne obťažovanie a obťažovanie zo strany nadriadeného. Preto jej tento status vydal Úrad na ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti a to naozaj ukazuje to, že tento úrad je dôležitý a podstatný. Na druhej strane tu máme práve týchto policajtov, túto skupinu policajtov, ktorí požiadali o ochranu preto, ale nie pred svojim nadriadeným, nie to, že by ich šikanoval nejaký nadriadený, ale preto, že oni tu videli v budúcnosti nejakú protispoločenskú činnosť. No prepáčte. Ale keď sú to policajti, ktorí majú všetky právomoci na to, aby zisťovali, odhalovali, vyšetrovali a riešili protispoločenskú činnosť, tak schovávať sa pri všetkej úcte za sukňu alebo nohavice Úradu na ochranu oznamovateľov protispoločenskej činnosti je podľa môjho názoru scestné. Áno, len aby sme teda zostali korektní, tak Úrad na ochranu oznamovateľov opakovane vysvetľuje, že udelenie statusu chráneného oznamovateľa je len mechanizmus na preverenie, či nie je výpoveď zo strany zamestnávateľa odvetou. Úrad dokonca v minulosti už mnoho súhlasov s výpovediami aj udelil, ale už keď sme načrtli tie zmeny fungovania úradu, tak počuli sme, že teda koalícia plánuje tie kompetencie Úradu na ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti meniť a napríklad aj podľa ministra životného prostredia Tomáša Tarabu je absurdné, aby policajt, ktorý má vyšetrovať korupciu, dostal vlastne takúto ochranu. Takže vy čo si myslíte, pán Spišiak, o možno pripravovaných zmenách, alebo prípadne, aby sa možno niektoré kompetencie úradu zmenili, prípadne vysvetlili? No, skôr, jak odpoviem na túto vašu otázku, tak ešte by som reagoval na tú vsúvku pána ministra, lebo k tomu som nemal priestor. Čiže on hovorí, že sa domnieva, že bol spáchaný trestný čin. Čiže ak sa domnieva, v poriadku, domnieva sa, podal trestné oznámenie, to je domnienka, tak tam rozhodne orgán činný v trestnom konaní. Či áno, alebo nie. V tomto prípade sa môže domnievať. Ale keď vydáva personálne opatrenie, kde on musí byť presvedčený, tam sa nesmie domnievať a musí to aj vyargumentovať, aj napísať. Tam tiež hovorí, že ja sa domnievam, že konám v zmysle zákona. Viete, tak toto je práve ten moment. To je, o tom ste hovorili, ja som hovoril o ministrovi. Ja by som len zareagoval, že zase mi to prípada, že zase miešame hrušky s jablkami, pretože trestný čin a personálny výkon nejakých personálnych právomocí sú dve, ale úplne rozdielne. Dobre, pani, zostaňme pri téme. Avizovali sme aj ďalšie, aby sme to stihli. Relácia má obmedzený čas, takže teraz naozaj k téme. Viete si predstaviť, že by sa teda nejakým spôsobom zmenil Úrad na ochranu oznamovateľov korupcie, tak ako to avizuje koalícia? Neviem, ako ho avizuje, neviem, akým spôsobom ho chce meniť. Vy si viete predstaviť nejaké zmeny voči úradu? Ja zatiaľ nepociťujem, že by bolo potrebné niečo meniť. Vyjadríme sa k tomu, keď podajú nejaký návrh, čo chcú meniť, prečo to chcú meniť. A čo som chcel ešte dopovedať, že policajt, keď môže sa policajt cítiť, že zo strany nadriadeného bude nejakým spôsobom perzekvovaný, pretože že pracuje, že robí, napríklad to sa aj mne stalo, som bol vyhodený z polície za to, že som robil, viete. Čiže vtedy žiadny takýto úrad nebol. Veľa policajtov je takých, že snaží sa vyšetrovať, má informácie, robí to, lenže ho preradia na inú súčasť, preto práve aby nevyšetroval. Čiže áno, policajt musí mať takúto ochranu, ak má takého nadriadeného, ktorý není v súlade s tým, že čo má vlastne robiť. Má ho chrániť, má zabezpečiť mu prostriedky, metodicky ho riadiť a nie perzekuovať, nedať mu odmenu, nepovýšiť ho len čiste kvôli tomu, že si dovolil niekoho stíhať. Pán Miguel, vy už teda viete, ako bude ten zákon vyzerať? Chcel by som Samozrejme, zareagujte, ale či už viete, ako bude ten zákon vyzerať? Hneď vám odpoviem na vašu otázku, ale je to presne to, pán Spišiak, o čom som ja hovoril. Je tu Diana Santusová, ktorá dostala ochranu úradu, pretože bola perzekuovaná zo strany jej nadriadeného. A potom sú tu Čurilovci, ktorí dostali ochranu preto, lebo videli akúsi protispoločenskú činnosť, ale ich zo strany ich nadriadených absolútne nikto nešikanoval. Oni mali len domnienku o tom, že keď dopadnú voľby tak, ako dopadnú, a pritom mohli dopadnúť tie voľby úplne inak. Môžem byť aj ja minister. Mohli ste byť aj vy minister. Odo mňa, viete, možno, že sa báli aj od vás. Ale stále to nebolo mierené voči ich nadriadenému. A teraz odpoviem na vašu otázku. Je to presne o tom, že prax nám ukazuje potrebu zmeny toho zákona. Potrebu reflektovať na to, že práve tento úrad nám prináša takéto aj do istej miery kontroverzné témy a preto my ako politici na to reagovať musíme. A ja vám poviem napríklad taký jeden návrh.
návrh zákona, ktorý je z dielne samozrejme vládnej koalície. Kto konkrétne ho píše, neviem vám v tejto chvíli povedať, lebo ja som ešte konkrétny návrh zákona nevidel. Ale my v strane Hlas sa napríklad rozprávame o tom, že prečo by nebolo možné, keď máme napríklad v rámci parlamentného výboru na kontrolu rozhodnutí Národného bezpečnostného úradu možnosť kontrolovať alebo riešiť odvolania v prípade bezpečnostných previerok. Prečo by nemohla byť, povedzme, rozšírená kompetencia tohto výboru aj na to, aby sme sa tam riešili aj tieto možno nejaké kontroverzie v rámci udeľovania tohto statusu chráneného oznamovateľa. Koniec koncov je to opozičný výbor, pretože je kontrolný. Takže možno aj opozícia by uvítala takúto debatu a poďme, ja som otvorený, poďme sa o tom baviť aj na opozičnej, aj na koaličnej, konštruktívnej úrovni, aby sme našli ten prienik toho, aby sme sa posunuli kdesi dopredu. Niečo takéto si viete predstaviť, pán Spišiak? Ak by to zostalo možno len v tejto rovine. Viete, zatiaľ si predstavujem len jednu vec. Tento zákon na ochranu oznamovateľov bol prijatý s veľkou pompou, že konečne tu chránim oznamovateľov, ideme bojovať proti korupcii, chránime tých, čo poukazujú, statočných a tak ďalej. Ale prvý problém, ktorý tu vznikol, tak nejdeme meniť zákon. Viete, zákon sa nemôže hneď meniť, keď vznikne problém voči tým, ktorí ten zákon majú právo meniť. To je ten problém. Vy ste, pán Migal, prepáčte, pri všetkej úcte také pomýlené myslenie, lebo práve na to sme tu politici, aby sme videli, že keď niečo nefunguje tak, ako by to fungovať malo, tak jednoducho sa musíme dohodnúť na tom, aby sme urobili všetku nápravu k tomu, aby to fungovalo. Lenže podľa nás to funguje tak, ako to fungovať má. Podľa vás to tak nefunguje, vy ste v koalícii, tak hneď to idete meniť, viete. Pán Migal, spomínali ste aj to, že pani Dlugošová je spájaná práve s Progresívnym Slovenskom, takže budete zvažovať aj možno zmenu na predsedníčkej stoličke tohto úradu? Pokiaľ ja viem, tak pani Dlugošová má svoje funkčné obdobie a zatiaľ som nepostrehol nejaké debaty, aby sme... Ale máte tu moc, aby ste menili možno aj takéto veci? Ja si myslím, že to je vec, ktorá momentálne nie je vôbec témou. Témou je to, aby Úrad pre ochranu oznamovateľov bol funkčný, aby funkčný bol tak, ako fungovať riadne má. Čiže zatiaľ sme sa, aspoň ja neviem, o takýchto debatách, aby došlo k výmene na poste. Je pani Dlugošová s nejakým spojencom Progresívneho Slovenska? Už som sledoval, že vraj je prepojená. Ja som sledoval jej vyjadrenia, jej vystúpenia v rôznych médiách. A ona sama hovorí, že ja si sama dávam pozor, aby som nepovedala niečo, čo by mohlo byť zneužité, lebo chce byť objektívna. Všetky jej vyjadrenia boli objektívne. Nevyzeralo to, že by sa prikláňala k niekomu a vôbec nie k Progresívnemu Slovensku. To asi nepotrebuje ďalší komentár. Neviem, môžeme o tom akože meditovať a debatovať zase. Viete, my sa môžeme pozrieť na jej vyjadrenia z úplne opačnej strany. K tomu návrhu. Vy si viete predstaviť, že tam zostane možnosť udelenia statusu chráneného oznamovateľa aj pre policajtov, keďže teraz je zrejme evidentne tento problém. Pozrite, to je vecou dohody, pretože pán Spišiak určite vie, že policajti majú obmedzené právo na štrajk napríklad z istého dôvodu a jednoducho je to na tej debate, že či naozaj, lebo pozrite, keby každý policajt, teraz si predstavme, keď si teraz predstavíme úplne hypotetickú situáciu, že každý jeden policajt, ktorý niečo vyšetruje a teraz tie tlaky pri tom vyšetrovaní sú rôzne a teraz každý jeden policajt bude žiadať o takúto ochranu. Jednoducho my sa môžeme dostať do situácie, že znefunkčníme celý policajný zbor. Preto z nášho pohľadu je na mieste otvoriť aj tú diskusiu o tom, či by policajti, alebo v akej miere a do akej miery by mohli žiadať o uplatnenie tohto statusu chráneného oznamovateľa. Zákon by mal ísť do parlamentu 6. decembra, takže uvidíme, ako bude vyzerať tá debata, ale páni, posuňme sa ďalej. Ministra vnútra v najbližších dňoch čaká ďalšia nominácia. Vymenuje nového policajného prezidenta. Tým sa pravdepodobne stane Ľubomír Solák. Matúš Šutaj Eštok ho už dočasne poveril riadením policajného zboru. Nádejného kandidáta zajtra čaká aj verejné vypočutie. Ľubomír Solák donedávna pôsobil v bratislavskej mestskej polícii. V roku 2015 ale odišiel z policajného zboru pre kauzu streľby na bratislavských Rásochách. Nie je to žiaden začiatočník, prešiel v polícii rôznymi pozíciami a to, že bol teraz nejaké obdobie mimo policajného zboru, ho určite nediskvalifikuje. Musíme si počkať samozrejme na to, ako bude reagovať na naše otázky počas vypočutia.
Momentálne sú známe niektoré veci, ktoré ste aj vy priniesli ako médiá z jeho minulosti. Pán Spišiak, počuli sme názor vášho opozičného kolegu Romana Mikulca, že treba si počkať na verejné vypočutie. Máte vy momentálne nejaký problém s touto nomináciou pána Ľubomíra Soláka? Momentálne mám problém s tým, že ako sa chápe toto vypočutie. Toto vypočutie v podstate je fórum nie kvôli tomu kandidátovi, ale kvôli ministrovi. Minister má právo si vybrať svojho kandidáta a má ho vlastne tam predstaviť. Čiže on je hlavná postava tohto vypočúvania a ten jeho kandidát má reagovať na otázky poslancov, médií, verejnosti, kohokoľvek. A ten minister má zvážiť, že si tento jeho kandidát naozaj je dobrý kandidát. Či vie reagovať, či vie prezentovať, či je pripravený, či vie odpovedať na otázky tak, aby boli uspokojivé. A keď z tohto vypočúvania vzniknú nejaké pochybnosti, tak ten minister sa môže rozhodnúť, že počkáme, zvolím si radšej iného kandidáta, lebo podľa mňa ja nedokážem za ňoho vziať tú politickú zodpovednosť za tohto človeka. Čiže to je pre ministra dôležité, či ustojí alebo neustojí toho svojho kandidáta. Máte nejakú otázku, ktorá možno vás dokáže presvedčiť o tom, či pán Solák je vhodným kandidátom alebo nie? No, nie pán Solák, ale pán minister. Či si bude stáť za svojou nomináciou? Že či mu bude postačovať taká odpoveď, akú, povedzme, dá pán Solák. A máte takú nejakú otázku pripravenú? No uvidíme, však bude vypočutie. Viete, otázka je vtedy dobrá v takomto prípade, keď je prekvapujúca. Ten problém v súvislosti s pánom Solákom je ten, a odkryli ho teda niektoré médiá, pán Migal, že sa s ním spája cvičenie Lynx komanda v areáli nemocnice Rásochy z roku 2014, kde sa strieľalo ostrými nábojmi. Takáto streľba povolená nebola a pán Solák po tomto incidente aj odišiel zo špeciálnej jednotky. To toho kompromituje na to, aby zastával takúto funkciu? Vás to nejakým spôsobom nevyrušuje? Ak dovolíte, v prvom rade by som ešte zareagoval. Pán Spišiak, vy viete, že klopete na nesprávne dvere, že tak, ako nastavilo to vypočúvanie. Ja viem, ja som to tak nastavil osobne. Ja presne viem, čo hovorím. Presne viem, čo hovorím. A je to naozaj tak, že... Nemala som tiež pocit, že pán Spišiak kritizoval samotné verejné vypočutie, keď viem, na čo narážate. Je to tak nastavené, to vypočúvanie, že v podstate áno, vypočujeme, ale v zásade nedávame žiadne odporúčanie. Čiže ako to bolo pri... A treba povedať, že minister potom aj má niesť zodpovednosť za policajného prezidenta. Tak je to napísané. Ja musím povedať, že v tomto prípade a v prípade tejto nominácie, pretože už som sa pýtal, ja osobne som pána Soláka nikdy predtým nezaregistroval jeho meno, ani z môjho predchádzajúceho pôsobenia, ale musím povedať, že naozaj v tejto prípade je to skvelý kandidát, ide o dobrú, profesionálnu a personálnu nomináciu na post policajného prezidenta. Konec koncov spolupracoval aj s Progresívnym Slovenskom ako mestský policajt s vedením mesta, ako bratislavskej mestskej polícii. Je pravda, že bývalý nočný primátor povedal, že tá spolupráca s pánom Solákom bola konkrétna, ale skúste reagovať na tie rásochy. Čo sa týka tých rásoch, ja možno by som nechcel predbiehať pána Soláka, lebo on to zajtra na výbore určite každému uspokojivo vysvetlí. Ja som sa na to rovnako pýtal, ako to vlastne s touto streľbou bolo a dostal som jasnú odpoveď. Išlo o klasické ostré streľby, aké sa v tom čase, keď pán Solák pred tými rokmi pôsobil v policajnom zbore, aké sa bežne takéto cvičenia realizovali. Išlo o cvičenie, ktoré bolo realizované v rámci špeciálnej jednotky protiteroristického komanda Lynx komanda. No a boli použité ostré náboje. Tam jednoducho nedá sa zneužiť nejakým spôsobom, že niekto teraz príde do skrine, vyberie si náboje, je tam presná evidencia, pán Spišiak určite vie, o čom hovorím. A následne na to bola realizovaná streľba na Rásochách v Rujne, v ktorej sa takéto výcviky robili. Robil sa tam briefing týždenný, robil sa tam briefing denný na tejto streľbe. Odstrieľalo sa, čo sa malo odstrieľať. Dokonca pokiaľ mám správne vedomosti, pán Solák osobne ako veliteľ tej jednotky vtedy nebol na tom zásahu, lebo tam nemusí byť na každom jednom cvičení.
No a následne na to akurát došlo k tomu, keď sa médiá pýtali a dotazovali na to, že či sa teda strieľalo na Rasochách, k odpovedi bohužiaľ pána vtedajšieho veliteľa tejto jednotky, pána Hamrana, o tom, že jednoducho on poprel, že by takéto niečo bolo. Nechajte ma dokončiť, existujú o tom záznamy a ja len možno môžem dodať, že aj toto je jedna z vecí, ktorá svedčila o morálnej výbave pána predchádzajúceho policajného prezidenta Hamrana a toto bol jeden z dôvodov, prečo odišiel do civilu nepotrestaný. On nebol potrestaný, on jednoducho odišiel do civilu pretože ho nepodržal v tomto čase jeho nadriadený. Vtedajší minister vnútra a dnes šéf rezortu obrany Robert Kaliňák na adresu pána Soláka v tejto súvislosti vyhlásil, že maslo na hlave má veliteľ výcviku, ktorý vraj použitie ostrých nábojov prikázal. Ja predpokladám, áno, prikázal, pretože tam k týmto strelbám dochádzalo, ale ja predpokladám, že tieto vyjadrenia pramenili aj z možno nejakej pramenili z nejakej obhajoby práve pána Hamrana, o ktorej som pred chvíľkou hovoril. Vy si teda čo myslíte o takejto argumentácii pána Migala? Aj to teda, že bol dlhodobo pán Solák mimo policajného zboru. Je kompetentný teda viesť policajný zbor, ak v ňom dlhšiu dobu nepôsobil? Najskôr v tejto historke, ktorá to bolo povedané, ja ju viem opačne. Ja viem tak, že pán Hamran sa ho práve že zastal, preto nebol ani potrestaný a preto to bolo tak vlastne spravené, že aby pán Hamran chránil práve pána Soláka. Je to logické, že to hovorí... posledných 5 minút Je to logické, čo hovorí pán Spišiak, pretože bol poradcom ako pána Mikulca, tak aj pána Hamrana. Dobre, pani, ja to moderujem, tak prosím vás, neskáďme si naozaj do reči. Pán Migal, mali ste dostatok priestoru, nechajte prosím vás teraz dopovedať pána Spišiaka. Takže ešte k tej mojej otázke, dlhodobo teda nebol v policajnom zbore, či toto nie je problém? Strana Smer, keď menila zákon na tie výberové konania, tak práve deklarovala, že nemôže sa vrátiť taký policajt za policajného prezidenta, ktorý už bol v civile. My sme to zmenili, teda minister Mikulec. Ja som argumentoval, že mohol by byť. Prečo by nie? Keď svojou praxou bývalo v policajnom zbore, vie potvrdiť to, že je odborník, len z nejakých neurčitých dôvodov, nie je trestnoprocesných, alebo že bol vyhodnotený ako neschopného, musel odísť, povedzme, z politických. Takže je to v poriadku. No, ideálne by bolo nájsť v rámci polície aktívneho, ktorý teraz je v živom. Áno, ale podľa zákona je to v poriadku. Není to úplne to najhoršie, čo sa môže stať. A s tým si dovolím aj súhlasiť s pánom Spišiakom, že asi by to takto malo byť, pretože naozaj skúsení policajti nestoja teraz v rade a nečakajú na to, že jednoducho práve možno aj ten vek a tá doba, akú strávil pán Solák v policajnom zbore, spĺňa všetky zákonné kritériá, ktoré sú nastavené. Jednoducho musí mať aj nejakú váhu, autoritu aj voči samotným policajtom a vysielať ju ako návonok, tak aj dovnútra policajného zboru. Uvidíme teda, ako dopadne zajtrajšie verejné vypočúvanie. Ešte veľmi narýchlo, lebo máme naozaj pár minút do konca. Veľa sa hovorí, pán Migal, o tom, kto bude šéfom Slovenskej informačnej služby. Je už v koalícii známe meno? Vieme, že táto voľba je na premiérovi. Je to voľba strany Smer SD. Veľa sa spomína aj meno pána Gašpara, takže viete to potvrdiť, prípadne vyvrátiť? Ja zatiaľ vydávam pána Gašpara v parlamente a zatiaľ neviem o tom, že by parlament opúšťal. Zatiaľ. Čo sa bude diať ďalej, tak to uvidíme, keď sa to bude diať. Takže ja do personálnej nominácie, a to naozaj výsostnej personálnej nominácie premiéra Fica nevidím, takže je to skutočne na tom, ako sa strana Smer rozhodne a akého kandidáta na post tejto inštitúcie nominuje. Čo by ste hovorili na to, keby pán Gašpar sa stal šéfom Slovenskej informačnej služby? Neviem, či by to bolo najšťastnejšie nominovanie, preto pán Gašpar zatiaľ je stále obvinený, pravdepodobne aj obžalovaný, lebo sa ten spis sa tam presúva hore-dole. Čiže takýto tu minister hovorí, že musí postaviť mimo služby policajtov obvinených. Čiže keď nemôže byť policajt, tak podľa mňa by nemohol byť ani šéf Slovenskej informačnej služby.
V tejto súvislosti sa hovorí aj o zmene zákona, keďže prezidentka menuje šéfa SIS. Budete teda meniť zákon tak, aby ste hlavu štátu obišli a naozaj v krátkosti, pretože máme poslednú minútu. Ja som len chcel doplniť na pána Spišiaka, že na tú otázku ešte doplnenie, čo ste sa ma pýtali. Ja osobne si myslím, že pán Tibor Gašpar je veľmi dobrý rečník a veľmi zdatne sa chytá v parlamente, že by ho bola škoda na tej Slovenskej informačnej službe. A teraz k téme posledná otázka. Či sa bude meniť zákon? Všetky zákony, ktoré sa budú meniť v nasledujúcom období, budú z dielne konsenzu vládnej koalície. To znamená, ale strana Hlas je za to, aby sa zmenil zákon? To znamená, že keď sa na tom dohodneme v rámci vládnej koalície, tak to budeme spoločne postupovať. Váš osobný názor alebo názor Môj osobný názor nie je podstatný. Podstatné je to, na čom sa dohodne koalícia. Tak uvidíme snáď v najbližších dňoch. Pani, ďakujem vám veľmi pekne za diskusiu a prajem ešte pekný večer. Dovidenia. Pekný večer. Pekný večer, dovidenia. Komentáre dňa sú tu aj zajtra. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.